Začiatok nového systému rezidentského parkovania v širšom centre Košíc od začiatku sprevádzali emócie a nespokojnosť. Na sociálnych sieťach aktivisti burcujú k občianskej neposlušnosti, vyzývajú k tomu, aby ľudia systém nového platenia za parkovanie ignorovali, demolujú parkovacie automaty a demontujú značky. Spoločnosť EEI podáva trestné oznámenie za vandalizmus. Aktivisti tvrdia, že vandalmi nie sú. Za obeť parkovacej vojny padlo niekoľko dopravných značiek so zákazom státia, ale aj parkovacie automaty. Značky sme museli nakoniec realizovať v nočných hodinách, keďže v uplynulých dňoch nám boli strhávané grity a prišlo aj k istej demolácii. Aj v nočných hodinách nám boli nejaké zdemolované. Po týchto prejavoch vandalizmu sme do redakcie dostali stanovisko EEI, v ktorom spoločnosť oznamuje, že podáva trestné oznámenie na vandalské skupiny, ktoré sa zaštitujú pod označením občiansky aktivista. Vandalské skupiny, ktoré sa zaštiťujú označením občiansky aktivista, systematicky ničia majetok spoločnosti EEI. Vytrhávajú zónové dopravné značky vyznačujúce zóny rezidentského parkovania a ničia nové ekologické parkovacie automaty. Spoločnosť EEI podáva trestné oznámenie a požiada políciu, aby chránila jej majetok. Firma zároveň vyzvala všetkých slušných občanov mesta Košice, aby sa nenechali zastrašiť vyčíňaním takýchto skupín. Niekto ničí majetok. Považujeme ich podanie trestného oznámenia za správne a schvaľujeme ho, pretože ničenie akéhokoľvek majetku jednoznačne, ale naozaj jednoznačne odsudzujeme. Zároveň ale oznamujeme, že na základe stanoviska, ktoré zaslala firma EEI Median, že vandali ničia ich majetok a označili nás občianskych aktivistov ako vandalov, ktorí sú za toto zodpovední. Toto sme postúpili našim právnym zástupcom a prostredníctvom nich podáme trestné oznámenie na firmu EEI. Po výzvach občianskych aktivistov neplatiť parkovné EEI si množstvo Košičanov odmietlo kúpiť rezidentské karty. Polícia im zatiaľ na autá nalepila len výstražné nálepky. Neviem povedať presne, dokedy to bude trvať. Samozrejme, pokiaľ vodiči si začnú vedomať, že treba začať platiť za toto parkovisko a pokiaľ bude zrealizované parkovisko, tak ako má byť. Dnes popoludní sme sa boli pozrieť aj na Floriánsku ulicu, ktorá od piatka patrí do zóny 6. Pýtali sme sa, aké zmeny si všimli jej obyvatelia. No, všetci sú preč, v podstate to bola vždy plná ulica, že sa nedalo zastaviť. A teraz je túto ulicu máte prázdnu, tamto je tam prázdne, tak v podstate sú preč, nevieme, kde sú. Však sa pozrite tu na napríklad Branov pre Topľov, bežne chodia Trebišov a tieto veci ako. Prvotina moja, zadala som číslo auta, som zdala na dve hoďky a práve som sa stanice niesla ako pre maličku veci. Si tak posúvame, takže no už bohužiaľ musíme platiť, no.